Vítajte. Dnes sa ponoríme do sveta umelej inteligencie, konkrétne v zákazníckej komunikácii e-shopov. Pozrieme sa bližšie na AI nákupnú asistentku Miru od spoločnosti SmartSoup. Máme k tomu rôzne podklady, blogy, prípadové štúdie a nejakú tú technickú dokumentáciu priamo od nich. Našou úlohou je dnes pochopiť, ako tá Mira vlastne funguje, kde všade sa dá využiť a aký to má reálny dopad. Tak, poďme na to. Čo to teda presne je tá Mira AI? Dobrá otázka na začiatok. Mira AI je v podstate virtuálna nákupná asistentka. Je špeciálne navrhnutá pre e-shopy. Predstavte si ju ako takého digitálneho kolegu, ktorý pomáha zákazníkom. Či už s výberom, alebo odpovedá na otázky a tým samozrejme šetrí čas reálnemu tímu podpory. Dôležité je, že to nie je len nejaký pasívny odpovedač, ale snaží sa aktívne pomôcť pri nákupe. To znie naozaj prakticky a ako sa, povedzme, učí, odkiaľ berie informácie, je to zložité nastaviť? Viete čo, práve že vôbec. Podľa tých materiálov, čo máme, je nastavenie prekvapivo jednoduché. Je to taký ten plug-and-play systém. Malo by to byť hotové naozaj za pár minút, bez nejakého programovania. A čo sa týka toho učenia, Mira je šikovná v tom, že kombinuje viacero zdrojov. Jednak si prejde web stránku toho e-shopu, teda scraping, potom analyzuje produktový katalóg, ak ho firma nahrá ten feed, a vie využiť aj pripravenú databázu často kladených otázok, to FAQ. Práve táto kombinácia jej dáva, myslím, silu. Rozumie nielen produktom, ale aj tomu biznisu ako takému, čo je často slabina tých jednoduchších chatbotov. Rozumiem. Čiže z viacerých zdrojov má lepší kontext? Jasné. A čo všetko teda dokáže automatizovať? Okrem tých základných odpovedí. Naozaj dosť veľa o produktoch, vrátane napríklad aktuálnej skladovej dostupnosti. Potom automatizuje odpovede na tie bežné otázky, doručenie, platba, stav objednávky. Pre ShopTet to napríklad funguje úplne automaticky. A čo je zaujímavé, dokáže aj proaktívne osloviť návštevníka. Takou AI uvítacou správou. A dokonca sama navrhne, kedy a ako by bolo najlepšie toho zákazníka osloviť. Povedzme, ak na stránke trávi viac času alebo si prezerá niečo konkrétne. Fajn. A čo prepojenie s inými nástrojmi? Lebo firmy už často niečo používajú však. Áno, na to mysleli SmartSoup ako celok, a teda aj Mira má integrácie s tými kľúčovými e-commerce platformami ShopTet, PrestaShop, Shopify, WooCommerce pre WordPress. Je ich tam naozaj veľa, spomínajú vyše 80. A potom sú tu prepojenia na CRM systémy, e-mailové nástroje ako Ecomail napríklad na riešenie opustených košíkov a samozrejme komunikačné kanály ako Facebook Messenger a ponovom aj WhatsApp. Takže tá škála je dosť široká. Dobre, poďme na nejaké konkrétne príklady. Ako presne Mira pomôže zákazníkovi, ktorý si, povedme, vyberá produkt? Funguje to vlastne podobne ako dobrý predávač v kamennej predajni. Ak zákazník váha, prezerá si niečo, Mira mu vie poradiť, odporúčiť možno nejaké alternatívy alebo aj drahší či doplnkový produkt. Robí teda upsell a cross-sell. A všetko toto na základe tých dát z webu a feedu. Dokonca, čo je pekná, vie obyčajný odkaz na produkt premeniť priamo v tom čete na takú vizuálne príťažlivú produktovú kartu. A čo tie naozaj časté otázky? Dostupnosť na sklade alebo kde je moja objednávka? Dostupnosť zistí okamžite, pokiaľ má ten produktový feed. To je veľká pomoc. A stav objednávky si overí automaticky, ak je prepojená so systémom e-shopu. Napríklad pri tom ShopTete stačí zadať e-mail alebo číslo objednávky. Tu sa to stáva naozaj zaujímavé. Ale kedy teda zasiahne človek? Predsa len AI asi nezvládne úplne všetko, či? Presne tak. Mira je nabrahnutá hlavne na tie bežné, opakujúce sa otázky. A tie zvláda non-stop 24/7. Ale ak narazí na niečo komplikované, špecifické, alebo ak si zákazník vyslovene vypýta človeka, tak tú konverzáciu plynule odovzdá živému operátorovi. A čo je dôležité, ten operátor dostane celý kontext tej predošlej konverzácie. Nemusí sa pýtať odznova. Štatistiky pre SmartSoup chatboty všeobecne ukazujú, že k prepojeniu na operátora dochádza priemerne v 55% prípadov. Ale pozor, to neznamená, že chatbot zlyhal. Často už získal kľúčové info a operátorovi vlastne ušetrí čas. A ešte je tu aj taký AI chat asistent, ktorý pomáha priamo operátorom. Kontroluje gramatiku, navrhuje odpovede, pomáha udržať tón komunikácie. Fajn, rozumieme, ako to funguje teoreticky a v tých scenároch, ale aký to má reálny, merateľný dopad na biznis? Máme nejaké čísla, dáta? Áno, máme. A tie výsledky sú často dosť výrazné.
Napríklad Asko Nábytok uvádza, že vďaka kombinácii chatbota a live chatu generujú mesačne objednávky za viac ako 1 000 000 českých korún. A ich chatbot pritom vyrieši polovicu všetkých otázok. Alebo firma Breno, tam zaznamenali nárast konverzného pomeru e-shopu o vyše 10%. A čo je zaujímavé, zákazníci, ktorí použili chat, mali v priemere o 30% vyššiu hodnotu objednávky. Winsport Line dokonca hovoria o dramatickom náraste konverzií až o 724% u zákazníkov, ktorí interagovali cez chat. Takže všeobecne platí, že firmy so SmartSap chatbotmi vyriešia viac otázok a približne každá 5. konverzácia cez SmartSap vedie k nákupu. Tie čísla sú naozaj pôsobivé, najmä ten vplyv na hodnotu objednávky a konverzie. A prejavuje sa tá automatizácia aj v spokojnosti zákazníkov? Určite áno. Tá rýchla dostupnosť odpovedí, non-stop a efektívne riešenie tých bežných problémov, to logicky prispieva k lepšej zákazníckej skúsenosti. Zákazníci navyše môžu tie interakcie hodnotiť, čo firmám spätne pomáha zlepšovať sa. A to vysoké percento automaticky vyriešených konverzácií, spomínali sme 50% v Asko, 40% v Unovo Design, to šetrí čas nielen firme, ale hlavne aj zákazníkom. Dobre, takže ak by sme si to mali zhrnúť, Mira AI od SmartSap je teda inteligentný nákupný asistent, dá sa relatívne ľahko nasadiť, učí sa z dát konkrétneho e-shopu, automatizuje značnú časť komunikácie, reaktívne pomáha zákazníkom pri nákupe a podľa dostupných dát a štúdií aj preukázateľne zvyšuje predaje a spokojnosť. Je tak? Presne tak. V podstate to mení pohľad na zákaznícku podporu. Už to nie je len nákladové centrum, ale stáva sa z toho aktívny predajný kanál. Výborne. A na záver ešte taká myšlienka na zamyslenie pre našich poslucháčov. Kam sa asi posunie vzťah medzi zákazníkmi a značkami, keď budú títo AI asistenti ešte sofistikovanejší, ešte osobnejší? Môžu raz naozaj prekročiť len to odpovedanie na otázky a stať sa skutočnými digitálnymi ambasadormi značky, ktorí budú aktívne budovať dlhodobú lojalitu? Podnetná otázka na záver. Ďakujeme vám za pozornosť pri tomto pohľade do sveta AI asistentov v e-commerce.